vyšetrovanie leteckých katastrof. Počkaj, toto je PL-ačko? Najprv vyskúšame plíka. To čo, 100% intil? Ale striel, mám taký filament, no? Nehač, vyskúšame prvý plík. Toto máš dobré? Takto všetko? Áno, to tak je vymyslené. Počkaj. Stringing. Dobre, to je dobre byť nerov, lebo chytil sem. A vypapnel? Na betón! Streš! Neťahaj! Ale k tebe. Dobre si to hodil. Je to stabilné to. Bez toho, že by si mu dal taký púšť, tak by to nerozbehol. Stúpaj. To je útik, ne? Áno. 15 útik, že? Sparta. Tak na to dáme. To sa vyrábal. Áno. Ale je to kolečko a potom sadaj. Dobre, ale zase, že sa to rozbehlo. Zahrali baterky. Ani som to netrúval. Ale jasne, že? No aký je pomalý sa mi zdá. Robo, viacej to asi nebude. Krásne. Počlánok? Hej. No zero. Ono to dobre, aj 15 som mal to pomaly. Ale oni boli štívaní. Toto zla a dobre. Som prekvapený, že to vôbec letí. Krásne letí. Ja by som už sadal. Hej, tak to otočím a aj to sa rozobere, keď sadnem. Nerozobere. To nás zaveznieš. Musíš ho úplne spomaliť na zemu. To bude rýchle. Opatrne. Travičky. Pôjdeš na tú ďalšiu trávu. Travičky. To je rýchlo, jak svina. Krásne. Výborne, dobre. Krásne. Vyzeral špičko. To by si mal tam do tej vyššej travy pristávať. Dobre, a koľko to trvalo? To muselo byť smrťa podielo, že? Krídla narazí. Predstav si, že také kombata